hľadáme nenáročný byt v Považskej Bystrici. Synovia teda už pomaličky vstupujú do života? Určite áno. Taký byt hľadáme. Trojizbový byt, určite trojizbový. To znamená hľadáme spálňu, posilňovňu. Možno. Ako dočasné riešenie pre študentov. A vieme, v akých cenách sa pohybujú byty v Považskej Bystrici? Prehľad až taký nemám, ale tých 140. Malo by nám stačiť. Dúfam. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.